Promitor Vinorum, ktorý sídli na Matuškovskej ceste v Galante, vás pozýva 10. júna na Deň otvorených pivníc. Ochutnávať budete môcť zo 42 vín. Súčasťou tohto Winefestu bude aj celodenná hudobná zábava a výstava veteránov. Vstupenky si môžete zakúpiť prostredníctvom telefónneho čísla 0902 955 700 alebo na webovej stránke www.promitor-vinorum.sk. Tešíme sa na vás! Thank you.